Čavez, moje meno je Slovakia Minecraft a ja vás vítam u prvého videa. Bude to druhý let's play, bude natáčať 2, aby sme to také pekné číslo mali. A pôjdem hrať minihry, som na serveri Game Teame a dneska ešte neviem, čo si zahráme. Máme tu hráčské servery, to nič, máme tu Annihilation, máme tu taká Rocket Wars, tam som ešte nebol, Swords, taký Pokecraft, potom máme Bullet Battle, Bed Wars, toto bude Lucky Wars, Skywars, GTA Annihilation, Skyblock, Planetcraft, Toniscraft, Turf Wars, Prison, speciálne som, dobre. No, takže ja by som si teraz zahral, ja neviem, z čoho urobíme. A tak si zahráme GTA Annihilation. Dobre. A pôjdeme na dáke, ktoré iba teraz začalo. Pôjdeme na toto. Skywars mapa. To je celkom dobrá. Dobre. Takže tuto si môžeme vybrať postavy. Máte kity. Ja si na začiatok dávam horníka. Potom idete do týmu a ja pôjdem do Blua. Lebo ten má najradšej. Dobre, takže prvé, čo na tejto mape, vnútri máte Nexus a prvé, čo musíte urobiť, tak je si naťažiť Iron, ako na Annihilation. Lenže tuto je to dobrá mapa v tom, že keď máte luk, tak môžete zostrieť napríklad tam toho by ste mohli, alebo tak. Fáza je prvá, takže nemôžeme opúšťať svoje pozemky ešte. A keď máte horníka, dole sa vám pridávajú suroviny po dvoch nakopané, napríklad aj diamanty. No, teraz urobím toto. Tak a tak. Dobre. Už máme 30. My potrebujeme na komplet brnko s mečom a aj s krompačom 29. Ako ste si mohli všimnúť, dneska som si dal aj skin. Tento skin sa volá SkyZ, takto. SkyZ. Vidíte? Tu, som to napísal. No a tak si ho každý z vás môže dať, keby ste chceli. Ale na tomto serveri nie. Dobre, teraz si dám scouta. Mohol by som si ešte naťažiť toto, ale ja vám chcem ukázať jednu veľmi dobrú vychytávku. Ste tu. Nič sa nedieje úplne. Kliknite práve, zakvačíte si udicu. Idete dole, skočíte. A, no, spadol som. Tentokrát mi sekol komp. Takže počkajte, ešte raz vám to predvediem. Napríklad teraz to tuto urobím. Zachytíte sa dobre udicou, skočíte a vás to takto riadne vyšvihne hore. A pravda, že musíte potom dopadnúť znova tam. Takže si to druhý raz idem skúsiť a tentokrát by som sa chcel dostať tam hore, napríklad na tú korunu, tak tu robím tuto. Tuto sa to najlepšie robí. Tuto. Ešte dole. A no. A zase sa mi to nepodarilo. Tak posledný krát a bude. No. Idem. A znova som spadol. Dobre, tak na to kašlem. Posledný krát. Musíte si to presne vymerať, že je to dosť ťažké ale nechcem vás klamať, ide to. Takto. Teraz sa spustíte. Idete hore. A vyťahnite sa, máte pol srdiečka, som hore a zdochnem. Dobre. Takže tuto vidíte pekné triky, čo sa dajú urobiť s udicou. Keď sme tu pri melónoch, tak si naťažíme. Neviem, čím sa majú ťažiť melóny, mi môžete poradiť, ale ja ich ťažím väčšinou mečom alebo sekerou. A kedy si tuto aj naťažím takto na chleba. Ten tiež celkom dosť dáva. Tuto. Ja si väčšinou ťažím tak, ako by som potom nebal problém, lebo tuto
bude, keď pôjdete aj na iné suroviny, napríklad v strede na diamanty, tak keď budete strašne rýchlo behať, sa vám bude strašne míňať hunger a bude to zlé. Dobre. Takže máme stack aj 11. Z toho toto tu nám vôbec netreba. Takže toto tu môžem vyhodiť. Dobre. Hop. Dobre, tak toto vyhodím, obídem to. Teraz, nedopiekli. Aha, ja som si ešte nedával drevo. Takže nemáme to upečené, takto sa robí chleba. Urobím čo najviac. Tak. Všetko jedlo si dáme sem. Teraz si dáme drevorúbača. Kit. Inak na XPčkách si potom chcete enchantovať, tak je dobré si na začiatok nenazbierať levely, lebo ja to takto k nám prišiel. Áno, nebol to. Nebola to lúza. Dobre, naťažíme si približne takto ako dreva, lebo to ešte čo budem robiť. Takto 30 ako si naťažím. Dobre, takto stačí. Z toho máme takto. Senka do PC, hodíme toto. Senka toto. A teraz si už môžeme dať lukostrelca. Lukostrelec je v tom dobrý, že keď s ním viete dobre narábať, môžete človeka pri najlepšom odkrágolovať, aniž by si toho všimol. A napríklad takto krásne z boku a padne. Tak toto bolo pekne. Adam super, no toto veľmi Adam super nebol. Dobre. Takto, keď budete hádzať dole šipy, ono vám tam bude pridávať a tie si môžete dať do česti, lebo veci, ktoré máte hneď na začiatku kitu, si tam dať nemôžete. Ja si takto všetky veci povyhadzujem, vidíte, že sa mi nevrátia, toto vyhodím, nikde to nie je. Ale toto, tie šípy, keď ich vystrelíte a znova si ich zoberete, sa už dajú dať ako aby boli pojasné. Ak to si ich dáte do česty, máte. Dobre, zmeníme si zase postavu na kopača, alebo na horníka, ako to tam volajú. Teraz. Ideme si ešte nakopať na... tuto máme tako pána Adam super, tak ty chceš odo mňa znova? Taký bojko, bojazlivý bojko. Veď ja nemám žiadnu zbraň, ty trkvas. Čo mám taký nebrnko? Nemám, ty trkvaso. Adam super si do mňa začína. Ty nie si super, ty Adam. Namada. No, ja som sa sám zabil. Dobre. Takže, a my si ideme podať teraz jeho. A padli sme. Si takto vyháčem veci. Posledný krát ideme ho skúsiť trošku popreháňať. Dúfam, že tam kde bude, ak tam nebude, mám smolu. Alebo pôjdem kým ich Nexusu. Tam je jeden. Tuto. Neskrýva sa nám v goldoch? Nie. Tam to je. Skúsime takú sebevražednú misiu, kým sa nám vypečie iron. Že takto prídeme. Akorát sa otočil. Neviem, či uteká od strachu, či ako. A zhodili ma. Takže toto sú vražedné misie a ten Adam super vidie, že sa strašne bojí, takže asi nehrá Minecraft ako dlho. Lebo v Minecrafte sa netreba báť, jedna z základných vecí. Dobre, urobíme si brnenie. Takto. Ešte na jedno počkáme. Dobre. Takže už máme všetko. Dobre. Aj takto a pôjde kvíz. Dobre. Máme 10 šípov. Ešte si takto urobím. Tieto blbosti. A ja sa s vami už musím rozlúčiť. Toto je polka prvej časti. Ich natočím viac, ale
Do zadku. Tieto videá budú bez intra a ja sa s vami lúčim a čaute.